Ahoj, ahoj, zdravím vás z chalúbky na konci sveta. Dneska je štedrý deň. Všetci doma pečú koláče, lebo už majú asi napečené, už len jedá. Tešia sa na darčeky na večeru. Ale fotograf nikdy nespí. Nepeče, nevarí. Ide skontrolovať systém, zmeniť kompozíciu. Treba, tam máme nejakú fotku. Naposledy sa nám podaril docela husársky kúsok, vyfotili sme tchora, aj keď ne úplne tak, jak bych si predstavoval. Ale tak, treba, tam bude niečo, teraz je hodne veterno dneska a troška aj prituhlo. Vždycky, jak sa mení klíma a teplota, tak vetrík pokukuje. Vymeníme krabicu, vymeníme objektív, kompozíciu dáme úplne inak a ja som zvedavý, sa nám volá, čo potom podarí. Už som chcel toto miestečko tak trošku zavrhnúť, pretože dlho tu nič nebolo, ale nakoniec sa ukázal ten tchor, to ma potešilo, tak tomu dám ešte šancu, akorát rozestavíme úplne inak rozestavíme blesky, všetko dáme inak, krabicu dáme inde. My sme to nemali stále to isté. Potom Pán Boh s nama a zlé pryč. Tak predničok máme hotovo a idem to zabaliť. Idem pomaly domov, tak zatiaľ čau.